Ahojte! Dnes si budeme vytvárať reklamnú kampaň v AdWords. Tvorba reklamy. Tvorba reklamy je veľmi jednoduchá. Pred každým vytvorením reklamy si musíte vytvoriť marketingový obsah, aby zaujal vašich potenciálnych zákazníkov. Najprv píšeme do textového pola cieľovú webovú adresu, ktorá sa otvorí pri kliknutí na reklamu a tiež zobrazí na stránke. Nadpis 1 a nadpis 2 slúži pre definovanie inzerátu. Nadpis 1. Nadpis 2. A popis. Nadpisy sú obmedzené 30 znakmi, preto dôkladne je potrebné vymyslieť ich obsah. Popis sa zobrazí pod nadpismi a je obmedzený 80 znakmi. Preto tu sa môžete rozpísať o svojom marketingovom pláne. Pri tvorbe reklamy sa každá zmena na inzeráte zobrazuje. Preto vytváranie inzerátu môžete mať plne pod kontrolou. Kampaň si pred spustením online skontrolujte, či neobsahuje nejaké chyby. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.